opak progresivity, niečo, čo veľmi bolo také pozadu. Nože, kto vie, no to neviem, som stále dojel, ale akú motiváciu mal to robiť. Či to bola taká nejaká autentická motivácia, že vlastne ho zaujímal ten prenos na orchestrálne médium, alebo len vycítil nejakú kušilu, z ktorej by mohlo niečo klapnúť. Akože dosť komerčné, hej? Že proste získal iné publikum, väčšie publikum, alebo klasické mestské publikum. No ale pritom Tribunov mal to veľké publikum, len asi sa bál, že ho stratí, neviem, sa vrátiť niečo. Mekom? Vekom? Vekom? No tak... Je Ekom? Čo? No, že či to je Vekom, ako klasový, že zostáva. Je Vekom. Už má 70 rokov, minulý rok to. No, dobre. Aj keď. Vekom, ale dostávame sa k niečomu podstatnému a dal by som ti teraz takú otázku, na ktorú nezodpovedz hneď, ale počkaj, až príde na to správny čas, že dostali sme sa v podstate aj týmto hlasom k niečomu dosť podstatnému a ty by si mohol už tiež vedieť, odpovedať na to, že ako, kde vidíš, alebo že čo je to najpodstatnejšie v hudbe, že aká je vlastne podstata hudby, čo je to, bez čoho hudba nemôže existovať?